sa stala vážna dopravná nehoda. Počet zranených po nehode autobusu s Spišskom podhradí pri spiskej kapitule v okrese Levoča stúpol minimálne na 8 ľudí a počet mŕtvych stúpol na 3. Oznámil to minister vnútra Matúš Šutaj Eštok, hlas SD, počas briefingu s Spišskom podhradí. Podľa neho išlo o mladé dievčatá. Jedno ďalšie dievča je vo vážnom stave a bojuje o život v Košickej nemocnici. Pre TASR to potvrdila hovorkyňa operačného strediska záchrannej zdravotnej služby Petra Klimešová. Záchranári na mieste ošetrili 8 pacientov a dve ženy vo veku 17 a 18 rokov žiaľ utrpeli zranenia nezlučiteľné so životom. Hovorkyňa priblížila, že záchranári boli vyslaní k nehode, pri ktorej mal autobus zraziť niekoľkých ľudí. Záchranári do nemocnic Levoči, Prešove, Krompachoch, Spiskojenovej vsi a Košiciach Transportovali viacerých mladých ľudí vo veku od 14 do 17 rokov s otvorenými ránami či politraumami a zlomeninou. Na mieste ošetrili aj 60-ročného muža a 24-ročnú ženu v stave emočného stresu. Najťažšie zranenia utrpela 17-ročná žena, ktorá bola s politraumou po resuscitácii transportovaná do nemocnice v Spiskej Novej Vsi. 15-ročná žena, ktorú zachránári previezli do nemocnice v Košiciach s politraumou a tiež 16-ročný muž s poranením hlavy, brucha, drieku a panvy, dodala Klimešová. Zasahovali vrtulníky. Na miesto boli vyslané aj dva zachránárske vrtulníky. Poprácká posádka zachránárskeho vrtulníka, ktorá bola vyslaná na miesto nešťastia ako prvá, si do starostlivosti prevzala 17-ročné dievča, ktoré utrpelo vážne poranenia viacerých častí tela uviedla hovorkyňa vrtulníkovej záchrannej zdravotnej služby Zuzana Hopiaková. Dodala, že druhá posádka priletela na pomoc Košíc a od zasahujúcich záchranárov si prevzala 16 dievča, ktoré utrpelo taktiež vážne poranenia viacerých častí tela. Podľa ministerstva vnútra SR sa nehoda stala na cirkevnom stretnutí mladých A Autobus tam zrazil 10 ľudí, na miesto nehody sa presúva aj minister vnútra Matúš Šutaj Eštok. Krajská policajná hovorkyňa z Prešova Jana Ligdajová pre TASR uviedla, že autobus sa z neznámych príčin pohol a deti, ktoré stáli pred ním a vystupovali, sa dostali po deň. Polícia na sociálnej sieti spresnila, že sa nehoda stala v sobotu krátko po 8 hodine. Vyžadala si obete ako aj ľahko a ťažko zranené osoby. Na základe volania na tiesňovú linku 155 vyslali k nehode pozemné ambulancie a vrtuľníky leteckej záchrannej služby. Na východe slova odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky.